Dominika Stevková patria, sú v cieli 14 dobrých bodov, čas 76,53. Sledovať budeme Nikoletu Sperkovú na koni Banát, jazdecký klub ACER Mlynica. Pripravia sa Jozef Špak Zidán s 18, Láko Kovalčíková Kelvin, 19 Martin Bulík Rianon, 20 Daniela Krestová Bachmat a 21 Kamil Dubiel Kon Kapitál. One night to be confused, one night to speed of dreams. We had a promise made, for hands and then away. Both under influence, we had differences to know what to say. Find this a grace of faith, to call for hands above, to be Teraz sledujeme minútové skákanie. Cenu predsedu poľnohospodárskeho družstva Švábovce, ale dnes nás čakajú ešte veľmi atraktívne a výnimočné súťaže. Po obede to bude skok L o pohár primátora mesta Spišská Nová Ves, súťaž, kde dúfam, že budeme svedkami dvoch rozoskakovaní a úplne na záver dnešného dňa pre divákov atraktívne bariérové skákanie. Nikoleta Sperková a Banát sú v cieli 15 dobrých bodov, čas 78,59. Štartovať už o malú chvíľu bude Jozef Špak.